Pre malé deti je svet rozprávok miestom snov a túžob. Byť obľúbeným hrdinom či princeznou je pre všetky deti jedinečná príležitosť. Karnevalová sezóna beží v plnom prúde. Rozprávkové bytosti či filmoví hrdinovia nechýbajú na žiadnom detskom karnevale. Byť v koži svojej vysnívanej postavy je pre všetky deti jedinečná chvíľa. Stať sa záchrancom sveta či najkrajšou princeznou je snom každého malého stvorenia. Dnes sa nám deti prezliekli do rôznych masiek. Konečne si mohli splniť svoje sny a prečarovať sa na toho, po kom snívajú. Či už princezny, ako väčšinou dievčatá majú svoju predstavu, že chcú byť princezničky, a chlapci zase silní bojovníci. Ja som princezna na váska a preto som si ju vybrala, lebo teraz sa cítim dobre. Ja som biela pani a som strašidelná. Ja som motýlik a dokážem aj lietať. Ja som ninja a som veľmi silný. Ja som Spider-Man a prišiel som zachrániť svet. Ja som prišiel z Afriky a som veľký slon. Deti potrebujú vzory pre svoj život a preberajú modely správania dospelých. Stotožniť sa so svojím ideálom však nie je na škodu, hlavne ak ide o pozitívnu osobnosť. Takže deti si vyberajú rozprávkové bytosti a myslím si, že je veľmi dobré, že si vyberajú pozitívne vzory, že nesedia len pri televízoroch a nepoužívajú tie bojovné masky, ktoré sa aj tu prezentujú, ale prezentujú sa tu hlavne tie dobré, tie s veľkým srdiečkom, s veľkým optimizmom, s veľkou láskou. Odhliadnúc od psychológie, karneval je predovšetkým miestom poriadnej zábavy. I keď vzory a ideály nie sú na škodu ani dospelým, možno by to inak vyzeralo aj v tomto predvolebnom období, keby sme sa všetci stotožňovali práve s pozitívnymi a charakternými rozprávkovými bytostiami. Ahoj, silno naraz! Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.